Zrádci jsou zpět. Česť práci, drahí veriaci, volám sa Eva a ponúkam vám moje kvalitné služby, ktoré sú určené pre politikov, oligarchov a ich blízke subjekty. Vaše peniaze vám dôkladne vyperiem a budete čistí ako ľalia. Riadím sa heslom, že zákon musí platiť bez výnimky pre každého. Minister Piškot tára nezmysly. Pre mafiánov zákon neplatí. On sám porušil zákon niekoľkokrát a ministerstvo vnútra musí zaplatiť za jeho prešľapy pokuty v hodnote 118 000 eur. Podržtaška sa do prezidentského úradu dostal podvodom a porušením zákona. Peter Pellegrini v minulosti čoho sa dotkol, všetko zaváňalo korupciou. Minister Robert Kaliňák v záujme svojej rodiny porušil zákon. Šéfko tajnej služby Pavol Gašpar nevie dôveryhodne vysvetliť, ako nadobudol svoje rozsiahle majetky. Nedávna havária jeho postavenie neohrozí, lebo je členom mafiánskej stajne Smer. Doktorka Peková a doktor Kotlár sú veľmi známe, kontroverzné persóny, ktoré majú svojich odporcov, ale aj podporovateľov. Táto dvojica okrem analýz vakcín proti COVID-19 sa 2 roky zaoberala a skúmala, ako posilniť imunitu človeka a podarilo sa jej vyprodukovať vitamíny pod názvom kokotín. V priebehu niekoľkých týždňov sa začne distribúcia vitamínu kokotín v Čechách a na Slovensku. Gratulujeme. A my to chceme urýchliť a zase okolo toho špekulujete. Chceme to urýchliť. Chceme urobiť všetko preto, aby do roku 2010 mohli ľudia plynule prechádzať z Bratislavy do Košíc. Všetko vybavené, pripravené a súťaží sa. Verím tomu, že ten tender do konca roka bude a doba výstavby je od zazmluvnenia 7 rokov. Diaľnica z Bratislavy do Košíc je smutný a nekonečný príbeh, ktorý svedčí o neschopnosti hlavne Roberta Fica. Máme tu ďalší termín dokončenia diaľnice, ale podľa odborníka aj ten je nereálny. A ja sa cítim ako idiot. Čo sa stane, ak by prišla garnitúra na čele s Šimečkom alebo Prošotkým, kde bude tvrdiť muziku Matovič? Jedna z možností je občianska vojna. Vám musí jebať. Smer sociálna demokracia chce prísť s myšlienkou štvorťdňového pracovného týždňa. It seems to me that Slovakia can in a very short time belong among those countries that will introduce, as an experiment of course, for the beginning 4 days working. Robert Fico veľmi rád šokuje svoje obecenstvo. Nie len doma, ale aj vo švajčiarskom Davose na ekonomickom fóre pred rokom chcel zaujať obecenstvo o štvorťdňovom pracovnom týždni. Dnes Robert Fico je ticho ako vož pod chrastou. Ekonomická situácia Slovenska je najhoršia v Európskej únii. Konsolidácia sa neustále odkladá a Robert Fico s ministrom Kamenickým by boli najradšej, keby sme prešli na pracovné soboty. Ja si myslím, že každý, kto chodí reálne nakupovať teraz, musí povedať, že tie ceny klesli. Neschopný minister poľnohospodárstva Richard Takáč nám nechce prezradiť, kde nakupuje potraviny. Už takmer 2 roky nás presvieča, že potraviny sú lacnejšie a lacnejšie. Podľa neho sú potraviny také lacné, že onedlho ich budú obchody dávať zadarmo. Geopolitická nula. Robert Fico si v Užhorode vypočul suverénne rozhodnutie ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Ruská ropa a plyn cez Ukrajinu nepotečie. Bodka.